Pekný večer prajem všetkým divákom a hráčom. V minulom roku si tí, ktorí hrali a pokúšali šťastie, pripísali na svoje účty zaujímavé výhry, a to aj z výhier v doplnkových hrách, ktoré sú vždy súčasťou vašich obľúbených číselných lotérií. A my si o štyroch doplnkových hrách, ktoré spoločnosť Typos ponúka hráčom, povieme niečo viac. Momentálne Typos prevádzkuje 7 číselných lotérií a 4 doplnkové hry k jednotlivým číselným lotériám. Spoločnosť Typos prináša svojim hráčom lákavú ponuku číselných lotérií, ktoré im často prinesú nielen zaujímavé finančné, ale aj vecné výhry. Svoju šancu na výhru si môžu zvýšiť práve typovaním na doplnkové hry Joker, Eurojackpot Joker, Euromilióny Joker a Keno Joker. Ako môže hráč typovať doplnkové hry? Doplnková hra Joker sa prevádzkuje iba s číselnou lotériou Loto alebo Loto 535. Hra Joker je stávka na 6 číslie uvedené v dolnej časti hráckého tiketu, ktoré je náhodne vygenerované. Joker možno hrať ako súčasť týchto dvoch lotérií pomocou tiketov alebo náhodným typom, ak si hráč hru zvolí. Podmienkou pre hru je uzatvoriť minimálne jeden typ na hráckom tikete, respektíve hráckom poli. Jedna stávka na jednostávkové obdobie pre doplnkovú hru Joker je 50 centov. Má aj najväčšia európska lotéria Eurojackpot svoju doplnkovú hru? Samozrejme, Eurojackpot Joker je doplnková hra, ktorá sa prevádzkuje práve s číselnou lotériou Eurojackpot. Ide opäť o stávku na 6 číslie, uvedené na potvrdenie o uzatvorení stávky, ktoré vytvorí generátor náhodných čísel. Možno ju hrať pomocou tiketov alebo náhodným typom, ak si typujúci účast hre Joker zvolí. Podmienkou je uzatvoriť minimálne jeden typ lotérie Eurojackpot. Výška vkladu do hry Eurojackpot Joker za jednu stávku na jednostávkové obdobie je 1 euro, pričom garantovaná výška výhry v prvom poradí Eurojackpot Jokera je až 50 tisíc eur. Spoločnosť Typos ponúka svojim hráčom aj ďalšie doplnkové hry. Spolu s číselnou lotériou Euromilióny môže hráč typovať aj doplnkovú hru Euromilióny Joker. Stávka na jednostávkové obdobie tejto hre je 50 centov, kedy si hráč opäť musí podať stávku aspoň na jeden typ danej lotérie, aby splnil podmienky hry. Aj v tejto doplnkovej hre môže vyhrať v prvom poradí garantovanú výhru až 20 tisíc eur. Ďalšia číselná lotéria Keno 10 ponúka hráčom navýšenie si svojej výhry prostredníctvom doplnkovej hry Keno Joker, kedy cena za stávku na jednostávkové obdobie je 30 centov. Výhra vo všetkých doplnkových hrách je dosiahnutá vtedy, ak sa vyžrebované čísla 6 čísla doplnkových hier zhodujú presne na príslušných pozíciách s číslami nachádzajúcimi sa v 6 čísli platného potvrdenia o uzatvorení stávky. Viac informácií o doplnkových hrách jednotlivých číselných lotérií nájdu hráči v hernom pláne na webe typos.sk. Sme veľmi radi, že číselné lotérie spoločnosti Typos sa tešia stále väčšej popularite. Aktuálnych 7 číselných lotérií, ktoré ponúkame, sú zárukou toho, že si vie vybrať aj ten najnáročnejší hráč. A hranie mu prináša nielen fantastické výhry, ale aj potešenie z hry. Chcem sa spýtať, či mi viete povedať, koľko číselných lotérií ponúka spoločnosť Typos? 7, 8? Asi 7. Áno, správne. A poznáte, hrávate nejako? No, tak historicky, hej, podávam loto. Myslím, že by to malo byť 7. Áno, správne. No a poznáte nejakú z nich, alebo respektíve zapájate sa? Konkrétne Eurojackpot napríklad. No, výborne. No, tak chcete vyhrať asi 29 miliónov eur. Chcela by som, áno, kto by nechcel. Koľko číselných lotérií má v ponuke spoločnosť Typos? 7. Áno, správne, no a poznáte nejakú z nich, respektíve zapájate sa, hráte? Euromilióny. A už sa vám podarilo niečo vyhrať? No zatiaľ to boli také menšie sumy, ale tak snáď čakám na tú veľkú.
Milí diváci a hráči, je tu záver. No vy sa už tento piatok môžete naozaj stať skutočným milionárom. Hrajte o jackpot v číselnej lotérii Eurojackpot. Suma 29 miliónov eur môže byť aj vaša. Ja vám ako vždy držím palce a verím, že aj naďalej zostanete našimi vernými divákmi, ktorí sa vždy radi dozvedia, čo je nového vo svete hier a ktorí sa radi s nami podelia o svoje šťastie, ktoré vám prinesie niektorý z produktov spoločnosti Typos. Veľa šťastia prajem